Danka, poďme si tak hypoteticky predstaviť, že by ste boli ministerkou zdravotníctva. Páči sa vám to, že? Zaujímavá predstava. A mali by ste tu možnosť rozhodnúť, ako naložiť s jačmeňom a chlorelou pre nás obyčajných smrteľníkov ľudí. Čo by to bolo? Ako by ste to využili? V dnešnej civilizovanej spoločnosti, kde ale veľký príjm hrajú civilizačné ochorenia, zelené potraviny vo veľkej miere pomáhajú prevencii práve týchto civilizačných ochorení, čo sú kardiovaskulárne ochorenia, vysoký krvný tlak, cukrovka, diabetes mellitus, rôzne alergie, kožné ochorenia, akné, prevencia onkologických ochorení. No, ak by som mala tú možnosť, tak v vekovej kategórii 40 plus by som to priam dávala povinne a zadarmo. Super, ja spadám do tejto kategórie. Dobre, tak sa vrátime späť do reality. Ministerka sa nekoná, ale... Zatiaľ. Presne, ale veľmi rada vám Danka určite odpovie na vaše otázky ohľadom zelených potravín. Kontaktujte ju. Nájdete pod videom telefonický kontakt na ňu.